Ak si zapnete vo štvrtok o 17. hodine reláciu Vitajte doma, dozviete sa možno nejaké zaujímavé klebety, dozviete sa o tom... O čom? O tom, potom. Už o pár dní bude mať v britských kinách premiéru americký filmový trhák Godzilla, v ktorom sa nachádza aj pesnička od skupiny Jamiroquai, a to Deeper Underground. Jej spevák Jason Kay prezradil, že to bude ich jediný tohtoročný single, a tak neváhali a investovali do nakrútenia videoklipu v prepočte 35 miliónov slovenských korún. Ja len tak pre porovnanie dodám, že za túto sumu by sa na Slovensku urobilo asi 70 videoklipov a nakrútila celá séria pokračovaní pevnosti Bojár. Nuž ale aby sme nezávideli toľko Angličanom, pozrime sa do ich rebríčka na pesničky, ktoré sú na miestach 4, 3 a 2. Nie. Áno. Počkaj. 4, 3 a 2. Áno, 4, 3 a 2. Pusti mi to. Či to môžeme nechať tak. Bolo 4, 3 a 2? Áno. Spoločnosť, ktorá podniká a za tieto služby má aj obrat. Želám vám. Pakistan vyvíja raketu dlhého doletu schopnú niesť jadrovú hlavicu. Oznámil to šéf pakistanského raketového programu Samar Mobarik Mand. Podľa neho by raketa s doletom 2000 km mala byť pripravená na odskúšanie do konca tohto roka. Na odpaľovacej rampe však už čaká na skúšku raketa Shaheen-1, ktorá má dolet 700 km a je tiež schopná niesť jadrové hlavice. Čaká sa len na schválenie morského draftu. Najlepšie obstál 16,5-ročný hráč Dukly Trenčín Marcel Hossa, ktorého si vyhliadol Portland. V jeho drese sa minulý rok pričinil o zisk Memorial Cupu aj Marcelov brat Marian. Víťazom tenisového turnaja v San Jose s dotáciou $340,000 sa stal Američan Andre Agassi. Vo finále zdolal jeho krajana svetovú jednotku Pita Samprasa hladko 6-2 a 6-4. Na turnaji v Dubaji vyhral vo finále Španiel Korejčan nad krajanom Mantiom 7-6 a 6-1. Dobré ráno, vítajte pri posledných správach v dnešnom Teleráne. Predstavitelia SDK, SDL, SOP a SMK sa na 3. demokratickom stole dohodli na návrh